toto medzi inším utvorené dneška na Schádzkej obštinskej rady. Pridávanie listinov so spotrebnými podpisami potrimovky za kandidátov bude od 15. po 30. júni a vyberanky budú 21. júlia. Za Bikić potrebno 10, za Berkasovi Bačinci 20, Erdevik 30 a Šid 50 podpisy. Rozpatraný inšak 20 točky zo zroboty lokálnej samouprávy, prinešený predklad operatívneho plána za zaštitu od vylívania okolných ríkoch i od kamenca, a keď slovo o najavenej investicijnej aktivnosti v opštini, rozpatrené len písmo na míry za budovanie ekocentra deo Nigel zo Spetrova Radinu a o druhých investicijných aktivnostoch dneška nebolo slova.